Predseda parlamentu a šéf SAS Richard Sulík sa vyjadruje na adresu Európskej únie a jej predstaviteľov veľmi neúctivo. O šéfovi Európskej komisie povedal, že bol marxistom-leninistom. O únii tvrdí, že je to čistý socializmus. Možno to bude aj tým, že keď tu bol socializmus, tak pán Sulík žil, tuším, s rodičmi v Nemecku vtedy, takže... No ak by teda teraz tu mal byť, ak by ten európsky mal byť taký socializmus, ako bol vtedy v západnom Nemecku, tak to berie. Ja pochybujem teda, že pána Sulíka k tej neúcte k politikom naučili v Nemecku. Pretože v Nemecku sú k politikom oveľa teda slušnejší ako... Tuto pán Sulík, ja to aspoň viem z toho, že ja mám zaťa Nemca, ktorý sa už naučil celkom slušne po slovensky a raz pozeral televíziu a videl pána Mečera na obrazovke a povedal, že je pekný, červený na tvári, ale ako krík paradajokovi. To už musel byť veľmi starý výrok, lebo ja už si nespomínam, kedy sme ho naposledy videli. Ja si myslím, že povieš, kto je to vôbec. Troška však som už to... aj môj zať starý. Ale pekne sa vyjadruje ten tvoj, je to zať? Zať. Vždy lepšie, ako by, keby na teba kričal šnel, šnel. Richard Sulík, ešte kým nebol politikom, tak mal také ako neortodoxné, už vtedy mal neortodoxné vyjadrenie. A Sulík to je rodina tomu Šulíkovi? Vzdialená teda. A napísal nejaký diskutér, názor, ktorý sa mu nepáčil a on na to okamžite promptne zareagoval a napísal, toto nie je názor, to je vesmírny prd. A ja si myslím, že keď niekto zhromažďuje výroky pána Sulíka, teraz keď už je politikom, tak teraz môže výjsť pod názvom Vesmírne prdy Richarda Sulíka. Keď sme už pri tej takej technickej stránke, Sulíko to je jeho sestra? Ja by som možno len takú malú radu pánovi Sulíkovi, ak by sa nenahneval, že nech on dá tým vysokým predstaviteľom Európskej únie pokoj, veď on si zatiaľ nevie poradiť ani s obyčajnými ľuďmi. Nie. No. Ale len nech do nich tne. Aby si nemysleli, že budeme tu poklonkovať. Povedzme si pravdu, nech čokoľvek, ktokoľvek tu komu, na kohokoľvek povie, no kto si to všimne v Európe a prečo? Nie, my si to všimneme, na to no, sme nás, tu, nie? My, čo my sme tu určite. V centre diania svetového, áno, no ale v Európe nie. No. Veď ho to aj rozhodí, čo sme dnes povedali, podľa mňa.